Nás čakali. Jeden sa volá Zito a druhý Bukna. Sú to otcovi kamaráti. Bývame v horárni. Prezeral som si môj zošit s pierkami. Odzadu mám prázdne strany. Večer som zobral hrubú ceruzu a krasopisne som tam napísal. Denník z roboty. Ty si poleno. Obráť to. Inžinieri sa s nami nekašľú. Priemerkujeme. Už tretí deň beháme po kopcoch a zistujeme, koľko je v horách dreva. Aspoň takto povedal Zito. Bukna zatiaľ sedí v horárni a kreslí mapy. Buk 42. Buk 43. Buk 42. Javor 35. Kde? Tu tento. To je Javor? A čo? Nevidíš, že je to Buk? Ešte tomu nerozumiem. Krk 10. Dnes som sa naučil merať výšku stromov. Dá sa to ľahko naučiť. Dvanásť metrov. 12? Ten má 12 metrov, kam sa to pozeráš? Daj to Kikovi, nech to skúsi on. No to už je lepšie. 16. A teraz ty, odborník. Trochu sa potrápite, trochu vám vynadajú a je to. Je z vás odborník. Hľadala som vás. Vy ste sa ale zašili. Pľúcam zrazu chýba kyslík. Na čo asi teraz myslí? Vonia všetkým, čo je krásne. Počkáme, kým svetlo zhasne. Vlások delí peru od pery. Vlások delí peru od pery. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám vlasov až k ponožkám. Je to pocit božský, keď má prvé bosky dievčatá raz poskytnú. Je to pocit božský, keď nám prvé bosky dievčatá raz poskytnú. O chvíľu budeme jesť. Neviem, či ich bude dosť. Ani nemám veľmi chuť. Čo to máš? Môžem? Ty si vtáčkár? Pekné. Poďme jesť. Ako to robíte? Musíš mať kompresiu, tlak. Tlačiť jazykom na zuby. No, skús to. Sliny prehodni.
To sa naučíš. Poďme. A ešte niečo Zitovie. Chytať vtákov na lep. Keď pršalo, uvaril v hrnci biele bobulky z imela a povedal, že ma to naučí. Že chytíme stehlíka. Poď, ideme sa schovať. Povedal, že vtáčkar najprv musí o vtákoch niečo vedieť, až potom im môže rozumieť. To je krása vec. Páči sa ti? Hm? Pustite ho. Ondrej, dnes sa tu môžeš rozťahovať. Osohu si tu veľa nenarobil. Ale Sralio nie si. Máš právo na prvý. Hop. Skoro som zabudol. Tu je pre teba list. Otec mi písal, že ide na služobnú cestu a že sa vráti až na konci septembra. To už bude škola. Potrebujem bicykel ešte cez prázdniny. A pretekársky. Musí mi doplatiť. Aj zemiak som dostal posledný. A ty si koho z vody vytiahol? Koho? No predsa Ondreja. Bol by sa utopil. Vraj si pri tom vôbec nebol. Tak to je teda lož. Čo to robíš? Pre Anku. Poďme domov. Hneď? Nemôžeš počkať do soboty? Prídu naši s autom, odvezú nás.